Žijeme v dobe, kde si ľudia majú fakt problém priznať chybu, vidím to pokaždé, keď kúknem ven. Už na to mám aj vek, takže to silno jebem. A keď nezavrú piču, pôjde preč každý jeden. A nemám vôbec náladu na to, že v kúste len budem pičovať a že nebudem si a takto sedieť v kľude. Ale určite zabudni na to, že budem len ležať alebo sedieť a budem skrytý ako pes bude. Ja nemôžem za to, že je okolo mňa väčšinou len kokot. Že ja mám talent a oni ne, tak kamo fakt kokot. Že keď mám na niečo talent, tak nebudem určite ako robot. Tak všetko po 30-ke je podľa mňa dosť skoro. A jebem slavu, jebem všetko, jebem aj celé promo. Robím to preto, lebo ma to baví, proste ma to naplňa. Ja keď do ryby zajebe sa obrovitá harpuna. Ja keď niekto na more ide pre kraby a donese ich veľa, tak mňa baví hudba, pôjdem jak strela. Porovnávačky, že ty si lepší, ty si horší, ty si tam. Keď mi sa jebe, tak kamaráde, pôjdem jak hurikán. Ale nehovorím, že je tu moja doména byť taký, kukni na to, proste vravím, len chcem vytvárať tie tlaky. Napičujú do mňa len preto, že som rovnaký. Že keď idem do mesta, tak si dám tričko a teplaky. A taký do dôchodku šupu niekde v reštike zemiaky. Nehovorím, že som nejaký inžinier, som obyčajný šofér. Keď sa to zo mňa začne sypať, tak je to veľký kotel. Proti všetkým tu som úplne prominentný hotel. Preto každý jeden deň píšem nejaké svoje note.